Čaute dámy a páni, pri ďalšom videjku z hry Fortnite. Dneska to bude divoká jazda, pretože dneska sa nehodlám zdržovať žiadnymi questami ani blbostiami. Sice mal by som robiť questy, ale tak kašľať na ne. Ideme štrilať, čiže prenosíme si pyžamečko a čo si asi tak oblekneme. Tohto pancúcha Sizzlyho. Takže back, play the game. A že ideme do let. Kámo, prečo ja mám? Ideme len tam, do toho domčeka, či čo je to? Počkaj, ale tieto lokality nie je nič moc. Jebaj od toho, tam idem ja. Kámo, tam nech ťa ani nenapadne, že pôjdeš. Kde si? Jap! Je to moje. Hovoril som, nech ta nenapadne, že tam pôjdeš. Toto chcem? Nechcem. Nevadí. Vynikajúc mu cno, máme moje obľúbené SMGčka, čiže let's do this. Kde som? Ja som akurát v strede mapy, čiže môžem sa vybrať na ktorúkoľvek stranu. Takže ja idem tam, kde sa štrila, čiže tam bude veľká prdel teraz. Dávaj šaní, dávaj. Dneska sa okúpeme, nie, to si nevšímaj, to je len vodička, studená vodička. Chlapi pochopia, studená vodička není dobrá. To len chlapi pochopia. Idem takto, nech ma nevidia hošani. Tam som ťa videl. Okej, bot je dole. A tvoj ľud je môj. Dúfam, že ma čo vole dnesiem, lebo mám šlak trafi. Jedna čestka. Ideme vylúčiť druhú čestku. Fajn, no počkaj, ale toto by som chcel zmeniť. A máme náboje, kopu nábojov je tady, čiže ideš šani. Máme nejaký briefing, na ktorý kašlem asi, za to nie nič moc. Máme nejakú to muníciu ešte. A tu by som tu nerád nechal. Pretože každá munícia, dobrá munícia. Len tam vidím čestku ešte. A ideme si ju zobrať. Áno, tam sa štrila, ale ja mám merku teraz čestku, chlapci, čiže... Ideme si pozrieť čestku, čo tam bude. Kámo, ale tento moment, no vážne ma štve. Vážne ma štve tento moment. Prečo nemôžu nehať permanentný, to nechápem. Výborne, penáze. Ukáž, toto mi otvor, toto chcem. To si zoberiem. A ideme, tam, kde sa štrila.
Ešte niekto? Fajn! OK, dočka, lekárničky sú tam. Jedna lekárnička, druhá lekárnička a dúfam, že nábojov bude dosť. OK. A chcelo by to nejaké auto. Že všade máme vraky a ja vraky nechcem. Haló, Šani? Tuto nejaká akcoška, alebo tuto niečo hore, nejaká tá beničkos a takéto veci, lebo šampaň už mám, že šampaň nebude. Fajn, na to zaberieme. Počul som to niečo? Sluníčko! Dobre, to už bolo romantické chvíľky, ideme ďalej. OK, takže toto máme, dávaj. Pome, ale jasne štrilac, kde sa tu štrilajú? Hej, vidím auto. Idem mu čornúť auto. Šani, že tam nebude. A tam sa strila. To bude ďaleko a ja potrebujem najprv auto, čiže ideme si zobrať autíčko. Prečo takú diaľku nepôjdem peši, ne? A tu máme hneď aj ona. Takže fajn, čorneme si auto a ideš. Let's go! Takže najprv to vybavíme tuto. Poď sem! Kámo, teraz musíš sekať! Výborné. Jeden chalan dole. Teraz ďalší chalan pôjde. Výborné. Dole. Nie? Dole. Fajn. A heleme sa, čo to tu máme, dámy a páň. Dobre, takže toto minieme. Toto miniem, budem chalíbačne, nenechám to nikomu. Čo robíš? A ideme aptičkom. To bude najrychlejšia cesta, jak sa od toho dostať. Poď. Kde sa strieľajú? Famoznú, skúzlu s famoznú.
Počkaj, a kde mám auto? Hej, mám auto. Takže to by musieť celé obísť. Nevadí. Tak to obídeme dole tunelom a tam sa budú 14 ďalší fešáci. A... Od, nadsúvaj to. A daj si to tajeto. Ej, ideme si túto tajeto tunelom. Počkaj, ale ten tunel bol aký malý, nesekaj sa, prosím, nie. Okej. Kde ideš? Aha, takže takto na diaľku, hej? Takto sa budeme hrať. Dobre, aj tak si to dostal. Bolo ti to predplatné, kámo. Ale hentam som videl toho týpka jedného ešte hore. Dúfam, že ma teraz nesmie, ak budem na tej zipline, lebo ma šlak ma trafí. Nevadí, ideme tady to vrchom. 11 kg, chlapci, 11 kg. Chcem 12. Poď, Šani, kde si? Au, toto neviem dopadne dobre, hneď to sa mi vôbec nelúbi. Ale musím ísť, lebo ide zóna. To prdeli práce. Prečo mám takého blbého tušaka, že tu bude volať? Dobre, ten teraz ukázal ostrov, ale na ostrov nemám ani ánunk ísť. Aha, nová hračka! Nová hračka, tu si otestuj. Šani! A sedíš to mal tie, radím ti vypadni. Nesedel v tom aute chalan. Šmolík! Takže mizím. To? Chalan, si tu? Dohopsal si. Kámo, to bolo dobre, to dobre to bolo. Sa mi normálne ľúbilo. Haló? Ideme pozrieť túto hore. Kde ste, chlapci? Hneď som pri vás. Káru si tu nechám. Kde si? Fajn. Výborné. Vole, ako tu máme rušno. Toto nie dopadne dobre. Mizím. Kámo, hen ten šmet hore ma bude štvať teraz.
Tak ale! Kámo. No budeš tvať? Uletel. Normálne ušom. Normálne ušom. Kámo, 14 kilo. Au! Au! Čo je? No mohlo sa toto stať. Neznášam svoj komp. Neznášam. Takže díky, že si sledoval toto videjko a vidíme sa po ďalšom videu. Čau!